Čiže vytváranie nového kontaktu. A jedna vec je, na tom skrine sú nejaké zbytočnosti, nadpis je OK a butón určite zmení na návrat na moje kontakty, čo ma hodí vlastne na túto záložku. Na záložky nebudú, musí tu byť nadpis pri vytvorenie nového kontaktu alebo pridanie nového kontaktu, texty pomeníme. Na toto si necháme možno posledný deň, neviem, uvidíme ako to bude. Formulár. Predstavoval by som si, že to bude viac overené, ako, jak by som to povedal, troška ten vstup je taký všelijaký. Jedna vec je e-mail v poriadku, vybrať fotografiu, toto predpokladám ani vôbec nefunguje, ja som to skúšal, pridal som fotku, nikde sa mi jednak aj nezobrazila v detaile kontaktu, aj keď som si dal upraviť kontakt, vlastne nebol tu náhľad tejto fotografie, predstavoval by som si to nejakým takýmto spôsobom, ako je to povedzme tu na vytvoriť používateľa, profilová fotka, hej, niečo na ten štýl, proste vybere si človek fotku, no ani tu nemám, tu sú obrázky, hej, macka, puk, mám ho tam, hej, čiže niečo na ten štýl, vrátim sa naspäť. Čiže niečo na ten štýl by som si predpokladal, aj keď dám uložiť zmeny, vlastne mi to nezmizne, hej, lebo toto pole je také predpotopné, tu sa nepúšťa skoro nikde. Čiže momentálne pre jednoduchosť úplne vyhodíme, zdá sa mi to jednak aj ako zbytočnosť, neviem. Titul pred menom, meno, priezvisko, titul za menom, jasné, oslovenie OK, firma, ulica, mesto, smerové číslo. Tu by som možno aspoň max len to dal, lebo dá sa tu spísať do neskutočné kvantá údajov. Všade by som dal možno max len na 50, aby tam ľudia nepísali kilometr textu. Jazyk. Toto tu by chcelo fakt, že číselník, ako tu si človek môže zadať čokoľvek, hej, to je proste číselník jazykov. Krajina takisto. Z číselníka, hej, čiže toto by mal byť select, takéto niečo. Otázka znie, že či to máme teraz meniť. Treba to zmeniť. Už keď to teraz nezmeníme, potom to kedy zmeníme, keď tam ľudia budú si vyberať veci. Treba to zmeniť. Defaultne nebude nič predvyplnené s tým, že tam bude zoznam krajín a číselne krajín doplníme, takisto jazyky, zoznam jazykov doplníme. Pridať tam pár nejakých slovenčina, čeština, angličtina a krajina Slovensko, Česko a doplníme ostatné. Mobil OK, webová stránka, a keď tam zadám len niečo, nie je to vôbec ovalidované, hej, že či je to vôbec URL adresa. Dátum narodenia, a tu som dal toto, skúsim si to vyplniť. Tak sa mi zdá, že to tiež nie je úplne OK. Stav kontaktu aktívny, toto je v poriadku, poznámka je v poriadku. Zoznamy, tu si dovolím zoznamy, do ktorých má ísť. A zoznam vlastných polí. Počkaj, niekde som to mal. Tak. Dátum narodenia, takisto vlastne viem tu vpísať čokoľvek, uvidíme, že čo tam to uloží. Ale dáme si vytvoriť kontakt. Si ho dám editnúť. Hej, dátum narodenia mi to rozbilo, lebo som nedal správny formát. Tu by mala byť hláška, alebo v akom formáte to majú ľudia zadávať, hej. Prípadne v tom placeholderi, ktorý tam je, zadajte na tom narodenia vo formáte, aspoň tak. Ideálne je mať dátumovník, ale to doriešime potom. A zadajte dátum narodenia skúška. A tu na 1980, 12, 20, skúsime to tak, čo vôbec ukladá. Na to sa to pozri, Roman, neukladá vlastné polia, hej. Niektoré veci ukladá, lebo sme skúšali, ale konkrétne tu na to je, to nejde. Design upraví Tomi, myslím, že to je všetko.